Poljoprivredni zadrugi i poljoprivredniki še tih dňov začujú so s veľými problémami. Treba pošať u co kračím roku, a čas ohraničený len od 5 po 17 hodín, prez víkend praktično i nemož nič zrobiť, a veľi repromateriály ešte nestihli do zadrugov i predavальнях. Co się dotyka nas jak firmu Agrohoma, my robimy, da powiem, standardno. Ideme, pritrimujeme šemerov, ktorý dala država, znači co treba maska, rukavici, treba teraz už zadnji dni barijera i takve stvari. To sme poristali šitsko i robíme pokus. Problem nastava u, da poviem, dopremanju robi, da ako zmenši njemož šitsko. I recimo jest problema dost hiži robija z domu. I raz tižnjovo nam njem dovoža sirovini, da poviem, robu. Tižnjovo už nam počina, da poviem, šatva. Už počali depojedni teraz včera, za včerom počali už šatvu soji. Takže to budeme vidieť, jak še nastavi dalje i dok je to bude. Co še tiče samo toho, co nam ministar obecal, u stvari predsjednik i ministar za poljoprivredu, tých subvencijoh, co za firmy, ktorí neodpušťovali robotníkoch. Ja dom, že to bude prema nama vyplnené, da poviem, že to odrobi tak, jak obecané. Parasti dostanie obecaných subvencií i ozda nebude veľkých utratoch u poljoprodukciji. Okrem to už môže sigurno znať u časti ovocárstva pre vymarzanie ovocov.